Takže kaktus ľudia, zdravím vás, Matrix pri mojom špeciáli za 25 odoberateľov. Vedľa tuto tvojho kameramana sedí naša Štívka. No to je za YouTube. Na jednom videu mám 30 pozretí. Ty to točíš, že? Inak ťa zabijem. No a už sme si to jedlo objednali a uvidíte, čo to bude, keď tiež to môžem vystrihnúť. No, takže to jedlo uvidíte až potom. Takže sme späť a ideme jesť slimákov. Ty tu... Dobre. No papaj. Keď takto, lepší záber. Dávaj do huby. 3, 2, 1. Chuti. Zajedáš to? Skús to zapiť, bude to lepšie. Dávaj. Jedna jediná vec, čo k tomu môže povedať. Celé. Nie. Radšej nech zobere. Mal to byť challenge. Ty môžeš ísť niekde s challengeom, dobre? Dobre. Takže stopneme to a keď to zjem, tak to odstopneme. Takže zatiaľ čaute. Dobre. Takže ešte to stopnem na chvíľku a vrátime sa, keď to dojem. No dobre, takže už by mi aj stačilo. To čierne, tam už sú olivy. A... No, dobre. Čo? Dobre. Čo? No, dobre. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, zanechajte like. Ak sa vám nepáčilo, bod vás z nás... Ty vole. Znásilní jeleň? Alebo vás zase Holmes? Alebo vás zje slimák? Dobre. Alebo vás znásilní Flappy. Flappy, na čom sa tak smeješ? Flappy, na čom sa tak smeješ? Dobre. Na čom sa tak smeješ? Štajze si kúpil jedlo a teraz tu beha po celej reštike. Takže tak. Prečo to žerem? Páďa tu papá servítku. A Štajze tu beha po celej reštike. YouTube money.